to Mikit Koláč, profesionálny boxer. Predstaviť sa vám tu živie 26. apríla na gala večeri Thai boxu a boxu. Veľmi sa teším na tento gala večer, celkovo sa teším na tých chlapcov, na ich zápasy. Samozrejme sa teším aj na svoj zápas, budem mať premiéru v ťažkej váhe. Od svojho posledného zápasu, keď som boxoval v Amerike, som pribral už 14 kg a teraz budem mať premiéru v ťažkej váhe. Som povedal, že ak sa chcem vrátiť do ringu, musím byť silnejší, musím byť väčší, tak väčší som, uvidíme, či som silnejší. Čo sa týka mojho súpera, budem mať fakt súpera, ktorý už pochodil celý svet a už niečo preskáka v ringu. Teším sa na ňo a fakt sa teším aj na divákov a hlavne na život.